Vítajte späť na štadióne v Jacovciach, kde sledujeme zápas domáceho TE Družstevník proti Spartaku Trnava. V rámci zápasa hrá v rámci druhého kola Slovnaft Cupu, teda slovenskej pohárovej súťaže. Spartakovci vedú po úvodných 45 minútach jednoznačne 4-0. Hat-trickom sa blisol Marvin Ego, jeden gól pridal Vako Čanturišvili. Pozrime sa na to, v akej zostave mužstva vybehli na druhý polčas. Najskôr domáci futbalisti Jacoviec. Tam je to bez zmeny v bráne: 30 Matej Uhlár, 2 Lukáš Zigo, 3 Kristian Beňo, 4 Peter 10, 5 Jakub Majba, 6 kapitán Dalibor Bajzik, 11 Michal Kaman, 11 Lukáš Piterka, 12 Roman Bujna, 13 Jakub Bukvaj a 14 Marek Chrenko. Spartak do druhého polčasu vybieha s 2 zmenami. Poďme postupne v bráne s číslom 72 Vantruba, v obrane sprava 5 Slavko Lukič, 15 Ivan Hladík, 21 Boris Godál a 3 Oliver Janso. Defenzívnym štítom je s číslom 34 Lukáš Grešák, vedľa neho s číslom 23 Filip Tomovič. No a zmeny teda nastali v ofenzíve. Na pravom krídle premiérový štart v drese Spartaka Trnava pre Tomáša Briganta s číslom 19, ktorý po prvom polčase vystriedal Štefana Pekára. Podhrot sa teda presunul s číslom 32 Lukáš Mihálik, na ľavom krídle so sedmičkou Vako Čanturišvili, no a na hrote útoku vystriedal Marvina Ega, ktorý v prvom polčase strelil hat-trick s číslom 17 Kakujao. Tomovič posúva dozadu ku Grešákovi. Tak uvidíme, čo prinesie druhý polčas. Prvé hracie dejstvo bolo jednoznačne v réžii Spartaka Trnava. A druhý polčas sa začína streleckým pokusom do rukavíc Mateja Uhlára. Domáci gól má v prvom polčase zlikvidoval ešte 3 tutovky Spartaka Trnava, takže si určite zaslúži pochvalu. Pri 4 presných zásahoch Spartaka bol ale bezmocný. Pri strele Čanturišviliho v 8. minúte a potom pri 3 presných zásahoch Marvina Ega. A hlavne teda góly číslo 1 a 3 v podaní trnavského útočníka boli z kategórie, v ktorej brankár naozaj nemá čo robiť. Offside, v ktorom je Kristian Beňo. Hladík rozohráva nakrátko s Godálom. Mihálíková lopta na Čanturišviliho, tomu nabieha do tandemu Janso. Nakoniec aj dostáva loptu do voľného priestoru Oliver Janso. Neodcentroval cez domáceho Majbu, rohový kop pre Spartak. Blízko k postupu sú už aj futbalisti Senice, ktorí v priebehu dnešného dňa od 16:30 hrajú na pôde Rožňavy a viedli už 3-0. Počkajme si teraz center Čanturišviliho, do ktorého skočil Jao. Jeho hlavička bola nepresná. No a doplním teda, že Dunajská Streda po prvej 45 minútovke viedla na trávniku Ivanky pri Dunaji 2-0, takže aj ďalší fortunalista s polčasovým pohodlným vedením. Teraz rozohráva odkop od svojej brány opäť gólman Matej Uhlár. Ten do Jacoviec prišiel počas leta 2016. Už som to spomínal, že pôsobil v mládežníckych rokoch v akadémii Sparty Praha v Trenčíne. Neskôr chytával aj za Horné Obdokovce či Veľké Dvorany. Teraz Jao odtlačený Jakubom Majbom a tu je Peter 10. Nákop, ktorý končí za autovou čiarou. Hadzuje Janson na úplne voľného Grešáka. Toho atakoval Beňo, ale loptu mu nezobral. Ale píska sa faul od trnavského kapitána. Rozohráva domáci Marek Chrenko. Nie prenecháva rozhrávku Petrovi Desatovi, ktorý posadil loptu na hlavu Olivera Jansa. Grešáková lopta iba na nohu Jakuba Majbu. Janso bude pri lopte skôr ako Bajzik. Godál to spravil veľmi šikovne proti trojici protihráčov. Jao, Čanturišvili. Stále Vako Čanturišvili. Tomovič z prvej na Godála. Tu je Brigant. Tomáš Brigant zasekol si ešte protihráča, zakončuje a výborný Uhlár. Ešte Godál. Godál, Čanturišvili, Mihálik.
Godál, ešte raz Mihálik. Jao, strelecký pokus. Futbalista z Pobrežia Slonoviny sa pekne uvoľnil a dokázal vystreliť. Lopta mierí nad bránu Mateja Uhlára. Uhlárov dlhý výkop. V stredovom kruhu posúva loptu za seba Beňo. Kaman šiel do súboja s Vantrubom. Trnavský brankár tam nešiel najistejším spôsobom do tej lopty. No a vznikla z toho zatiaľ najväčšia šanca domáceho mužstva v dnešnom zápase. Čanturišvili bojuje, Grešáka atakoval Bajzík. Kaman zasekol si loptu a Piterka o ňu prichádza. Tomovičov pas skončí u Petra Desata. Áno, ten predskočil. Vaka Čanturišvili ho vhadzovať bude Trnava. No a domáce Jacovce prvýkrát v dnešnom zápase striedajú. V priebehu 51. minúty príde na hraciu plochu s číslom 7 v domácich farbách Martin Hustý, takže tak povediac posíla do ofenzívy, keďže Martin Hustý je povolaním útočník. Na hracej ploche vystriedal Romana Bujnu. Hustý je 22-ročný útočník, ktorý do Jacoviec prišiel, alebo teda krídelník, ktorý do Jacoviec prišiel v zime z Bedzian. Práve Hustý teraz hlavičkoval. Hadzuje Oliver Janso. Mihálik. Janso, Čanturišvili mu lopta trochu ušla, napriek tomu sa zbavil dvojice protihráčov a otáča na pravú stranu, kde je Slavko Lukič. Lukič skúsil strelecký pokus, ktorý narobil problémy Uhlárovi. Na dvakrát brankár domáceho celku nakoniec tú strelu zlikvidoval a následne loptu vrátil Slavkovi Lukičovi. Janso, Jao. Grešák nedokázal prihrať cez domáceho Mareka Chrenka. Godál. Mihálik. Mihálik otáča hru na druhú stranu. Lukič. Vysúva dopredu Tomáša Briganta. Ten udržal loptu na hracej ploche a krásne sa zbavil protihráča, ale loptu si hodil ďaleko. Odkopávať od brány môže Matej Uhlár. Jacovciam si povedzme, že je to mužstvo, ktoré teda už stabilne pôsobí v 5. lige. A väčšinou sa pohybuje nejako v strede tabuľky. V predošlých dvoch ligových ročníkoch z toho bolo 7. a 8. miesto. Ale hlavne v tom uplynulom ročníku Jacovciam pomerne dobre vyšla jesenná časť, hlavne na domácom štadióne, kedy Jacovce doma prehrali iba jeden jediný zápas. Teraz Janso ešte šprintuje k lopte, pri ktorej nebude skôr ako Uhlár. Perfektne potiahol trnavský ľavý obranca akciu cez celú dĺžku ihriska, ale do zakončenia sa nedostal. V sezóne 2014-2015 skončili Jacovce v tabuľke na 13. mieste a reagovali na to výmenou trénera. Od ligového ročníka 15-16 už mužstvo vedie súčasný kouč Roman Jakubička, ktorý predtým trénersky viedol Horné Obdokovce, kde aj v závere svojej hráčskej kariéry pôsobil. Okrem toho hrával aj za Zlaté Moravce či rakúsky Kapfenberg, takže skúsený tréner na striedačke Jacoviec. Teraz sledujeme Čanturišviliho, Brigant, Mihálik, Čanturišvili, ešte raz Brigant a Mihálik. Trnavčania dobre zakombinovali a dostali hru na ľavú stranu, kde Janso, tento urobil pekne, dostal loptu na Tomáša Briganta. Brigant už sa vytlačil zo streleckej pozície, ale ešte prepasíroval loptu na nabiehajúceho Ja. Toho predskočil jeden z domácich hráčov, myslím, že to bol Lukáš Zigo, ktorý odkopol loptu.
Hádzovať bude Trnava. Godál. Otáča hru cez Ivana Hladíka až ku Slavkovi Lukičovi. Godál. Grešák. Tomovič. Jao. Stále Privad Jao. Centrovať môže Lukič, aj tak robí, ale tá lopta je dlhá a končí až u Martina Hustého. Odkopku Jansovi. Tu bude Dalibor Bajzík. Ten situáciu zvládol skúsene. Následne rozohráva po nedovolenom zákroku Tomoviča. Zostane lopta na kopačkách domácich hráčov. Peter Desat bude opäť rozohrávať. Zrejme to bude opäť nákop dopredu. Loptu si na hrote pýta Kristián Beňo. Desat ju nakoniec poslal priamo na nohu Olivera Jansa. Mihálik chcel vysunúť Briganta, ale tá prihrávka bola až pri veľmi kolma a tak skončila u Uhlára. A hrať môže Zigo. Chrenko, spätná lopta na Petra Desata, ten si ju dokázal spracovať. Bajzík to urobil šikovne. Majba. Marek Chrenko pekne posunul na Michala Kamana. Kaman sa nedokázal zbaviť Borisa Godála a fauluje Ivana Hladíka. Už som teda dnes spomínal, že Michal Kaman má 29 rokov. V Jacovciach pôsobí od roku 2013, kedy prišiel zo susedných Kuzmíc. A v uplynulom ligovom ročníku bol s 12 gólmi tento 29-ročný futbalista najlepším strelcom Jacoviec v 5. lige. Tomovič. Mihálik. Janso má voľný priestor na center, posiela ľahučký center do pokutového územia, ktorý nakoniec skončil až u Lukiča. Brigant, ešte raz Lukič. Slavko Lukič, prudká prihrávka do pokutového územia, ktorú vykopol Peter Desat. Janso sa snaží udržať loptu na ihrisku. To sa mu nepodarilo. Hádzajú Jacovce. Nejaké zdravotné problémy tam ale má Lukáš Zigo, domáci stopér. No a je privolaná aj lekárska pomoc zo striedačky Jacoviec. Za sebou máme 12 minút druhého polčasu, zatiaľ sme v druhej 45 minútovke. Gól nevideli. No a potlesk pre domácich lekárov, alebo teda ten, povedzme v úvodzovkách, lekársky tím. Lukáš Zigo tam má zrejme nejaké problémy s kolenom, podľa toho, čo tam teraz ukazoval. A medzi tým sa jedno i druhé mužstvo osviežujú, využívajú krátku prestávku. No a Spartak príde s treťou zmenou zo striedačky. Na hraciu plochu príde s číslom 6 Ilja Čeredničenko v 58. minúte. Z ihriska odchádza Vako Čanturišvili, strelec prvého gólu dnešného zápasu. V 8. minúte otváral skóre, keď prekonal Mateja Uhlára, teraz teda v dnešnom zápase končí a prenecháva miesto ukrajinskému krídelníkovi. Čeredničenko má zatiaľ na svojom konte jeden ligový štart v drese Spartaka. V Podbrezovej si zahral záverečných 5 minút. Okrem toho sa predstavil v drese Trnavskej juniorky v aktuálnom ligovom ročníku v prvom kole proti Beluši v 3. lige, kde Spartakovci na Trnavskej Lokomotíve zdolali svojho súpera 4-1. Čeredničenko má loptu aj teraz. A Peter Desat mu ju nakoniec vykopáva. Je z toho rohový kop pre trnavský Spartak. Centrovať bude zrejme práve Čeredničenko, ktorý stojí pri rohovej zástavke a bude centrovať
do pokutového územia, ak teda nepríde k nejakému signálu rozohranému nakrátko. Čeredničenkov jemnučký center, do ktorého skákal Hladík. Lopta mierila od domácej brány. Teraz sa tam ponúkali domáci hráči, až nakoniec Hustý odkopol loptu iba ku Mihálikovi. Ďalší Čeredničenkov center, ktorý opäť zachytil Martin Hustý. Grešák. Lukič môže centrovať, posiela prudkú loptu, snažil sa takým strieľaným pokusom prekvapiť Mateja Uhlára, ten bol nakoniec pripravený. Bajzík. Dlhá lopta na Michala Kamana, vhadzuje Grešák. Sleduje 1318 platiacich divákov. Takže dnešná návšteva tu v Jacovciach, viac ako 1300 divákov, veľmi pekné číslo tu na štadióne mužstva z 5. ligy. Beňo, hlavička iba ku Grešákovi, hrať môže Godál. Janso z prvej na Mihálika, Čeredničenko, zbavil sa Hustého. Vysúva dopredu Jansa. Jansov center, Brigant sa pokúšal zakončiť kopom cez hlavu, ešte Lukič. Lukičova spätná lopta iba ku Chrenkovi. Brigant. Brigant skončil na hracej ploche a bol to nedovolený zákrok. Myslím, že Marek Chrenko tam zavadilo nohu trnavského krídelníka a je tu teda priamy kop bielých andelov. Zo sľubnej pozície hlavne pre ľavonohého futbalistu. Uvidíme teda, kto nakoniec rozohrá túto štandardku. Domáce Jacovce budú druhýkrát v dnešnom zápase striedať. Na hraciu plochu príde s číslom 9 Andrej Paulovič. Pri lopte stojí nakoniec Slavko Lukič. Spartakovci momentálne, myslím, ani nemajú na hracej ploche nejakého ľaváka okrem Olivera Jansa. Lukičov pokus skončil na brvne. No a teraz je tu to spomínané striedanie. Michal Kaman odchádza z hracej plochy v 62. minúte a na jeho miesto príde s číslom 9 Andrej Paulovič. Družstevník Jacovce, hráča číslo 10 Michala Kamana, strieda hráč číslo 9 Andrej Paulovič. Takže druhá zmena na strane domácich a zrejme sa čoskoro dočkáme aj tretie, pretože Lukáš Zigo má opäť krče a to už vyzerá, že domácich krajný obranca toto tak ľahko nerozbehá. 27-ročný stredný obranca Jacoviec za asistencie domácich spoluhráčov nakoniec tie krče nejako dokázal povoliť, ale zrejme bude treba ich hneď striedať a aj sa tak stane. Jacovce už majú pripraveného ďalšieho muža pri stredovej čiare. Na hraciu plochu príde s číslom 15 Peter Okša. No a Lukáš Zigo teda v zápase končí v 63. minúte. A teraz teda Okša dostáva na hraciu plochu. Zrejme sa zaradí do stredovej formácie. Respektíve na kraj. Na jej okraj, tak. A do stredu obrany sa teda posunul s číslom 13 Jakub Bukvaj. Lukáša Zigu strieda hráč číslo 15 Peter Okša. Vantruba rozohráva nakrátko s Hladíkom. Lukič. Mihálik faulovaný Marekom Chrenkom. Tomovič otáča hru na druhú stranu, tam je voľný Oliver Janso. Čeredničenko zobral si loptu do stredu. Mihálik, Čeredničenko už si to hodil ďaleko.
Hustý teraz dobre. Udržal loptu proti trojici Spartakovcov. Desat a jeho prihrávka z prvej na Peterku. Ešte raz Peter Desat. Bukvaj. Stále pri lopte Jakub Bukvaj. Až teraz rozohral na nového muža na trávniku Petra Okšu. Ten posiela ešte jednu prihrávku dozadu. A zahrá si až brankár Uhlár. Godal sklepáva pre Olivera Jansa. A opäť si zahral brankár Vantruba, po ňom Ivan Hladík a Slavko Lukič. Janso. Grešák. Trnavčania si postupne pripravujú útok. Loptu má Ilia Čeredničenko. Janso, Jao. Loptu si do voľného priestoru vypýtal Brigant. Tam bude ale nakoniec ako prvý Čeredničenko, ktorý ponúka loptu práve Tomášovi Brigantovi v 66. minúte. Strieľa bývalý reprezentant Slovenska do 21 rokov. Svoj premiérový gól v drese Spartaka Trnava pri svojom premiérovom štarte v drese Bielých Andelov. Brigant teda pridáva ten 5. gól, na ktorý sme čakali v druhom polčase 20 minút. No a letná posila z Osenice sa teda pri svojom premiérovom štarte v drese Spartaka Trnava zapisuje aj strelecky. 66. minúta stretnutia, gól FC Spartak Trnava, hráč číslo 15 Ivan Hladík. Stav stretnutia, FC Spartak Trnava 0-5. Tak miestny hlásateľ teraz priznal gól Ivanovi Hladíkovi, tam prišlo také komické gesto od trnavského stopéra, ale samozrejme strelcom gólu je Tomáš Brigant. Teraz Čeredničenko vysúva Mihálika, ten bude pri lopte skôr ako Peter Desat, ale loptu si hodil ďaleko. Bude z toho autové vhádzovanie pre Spartak. Mihálik. Čeredničenko, toho nepustil k lopte domáci Hustý. Čeredničenko vhádzuje, vybral si Ja. Prívad Jao, Lukáš Mihálik, Ilia Čeredničenko. Ešte raz Jao a Čeredničenko. Dvojica hráčov, ktorá si prešla trnavskou juniorkou a zbierala štarty v druhej lige. Teraz Hladíkovo nie najistejšie spracovanie lopty. Nakoniec mu ale Pavlovič loptu nezobral. Jao sklepáva loptu pre Tomoviča a ponúka ďalšiu šancu Brigantovi. Ten sa k lopte nedostal skôr ako brankár Uhlár. Uhlárový kop, do ktorého pôjde Boris Godal. Sklepáva loptu do stredu, tam Grešák odzbrojil Peterku. Grešákov pás, Brigant v offside. Nepostrážil si to teraz trnavský krídelník. Ale Mihálik rýchlo získava loptu späť pre Spartak. Odzbrojil Okšu. Teraz to už v Brigantovom prípade offside nie je a Tomáš Brigant ešte ponúkal gól Jaovi či Tomovičovi. Ani jeden z trnavských futbalistov ale loptu nezasunul do odsunutej svätyne, odkrytej svätyne Mateja Uhlára. Brigant sa neulakomil, ponúkol gól aj svojim spoluhráčom, keďže on sa pred pár minútkami presadil. Jeho spoluhráči túto ponuku odmietli. Tomovič. Čeredničenko vysúva do voľného priestoru Jansa, opäť je tá obrana Jacoviec otvorená. Jansova prihrávka Jao 6-0, 69. minúta. Po Brigantovi sa presadil aj ďalší striedajúci hráč Prívad Jao. No a Bieli Andeli pridávajú, respektíve zaokrúhľujú dnešné skóre na pol tucet presných zásahov a uvidíme, či teda Trnavčania vyrovnajú ten rekord z tej novodobej éry Slovnaft Cupu, ktorý teda činí víťazstvo 7-0 nad Trenčianskými Teplicami zo sezóny 2014-2015.
Pri tejto vysokej výhre sa vtedy gólovo dvakrát presadili Erik Sabo, Erik Jendrišek. Obaja títo hráči teda pridali 2 presné zásahy a po jednom sa ešte do listiny strelcov zapísali Patrik Banovič, Jan Vlasko a Jean-Paul Farudži. A teraz môže prísť 7. gól a poľahky ho strieľa Jao, 70. minúta, 7-0. Takže ten rekord, povedzme, zo zápasu s Trenčianskými Teplicami je vyrovnaný. Jao navyše môže, podobne ako Marvin Ego v dnešnom zápase, útočiť na hat-trick. Domáci rozohrávajú, Dalibor Bajzík posúva loptu, s ktorou si nakoniec poradil Godal, ale posielal ťažkú malú domov na Martina Vantrubu. Hustý si loptu prebral ďaleko od nohy a dopredu už opäť trielia trnavskí hráči. Vidíme, že hráči Jacoviec už sa ani nevládzu vracať späť do defenzívy v potrebnom počte. A Trnavčania to teraz už majú otvorenejšie. Bol tam faul na pri lopte zostane Spartak, rýchlo už rozohral Grešák, centrovať môže Janso. Nakoniec vybral ešte Čeredničenka, ešte raz Oliver Janso. Mihálik. Hladík. Lukič, lopta na Grešáka. Jao, Brigant. Tomovič. Čeredničenko. Brigant teraz až na druhej strane ihriska. Nedostal sa k lopte skôr ako domáci Marek Chrenko. Hadzuje Oliver Janso. Tomovič, Godal, Mihálik. Grešák. Brigant. Jao. Jao pas na ľavú stranu, tam je Oliver Janso. Mihálik. Brigant. Trnavčania pokračujú v obliehaní domáceho pokutového územia. Lukič. Lukičov center z prvej. Vysoký na Čeredničenka. Navyše ukrajinský krídelník bol vo offside. Rozohrávať bude domáci brankár Matej Uhlár. Golman Jacoviec, tak povediať, zatiaľ zabránil desine v sieti domáceho mužstva. V prvom polčase predviedol 3 vynikajúce zákroky, vďaka ktorým teda momentálne je skóre v úvodzovkách iba 7-0. Faul Ivana Hladíka na Kristiána Beňa, po ktorom je tu štandardná situácia domáceho celku. Loptu si na miesto priestupku postaví Dalibor Bajzík. Pred exekútora sa postavila dvojica hráčov Tomáš Brigant a Ilia Čeredničenko. No a Bajzík vyskúša priamy kop. Poslal priamu strelu, s ktorou si Vantruba poradil. Vantrubov rýchly výkop, hľadajúci vpredu Bukvajová hlavička. Ešte Jao krásne si loptu stiahol a vysúva Tomoviča. Tomovič hľadá úplne voľného Iliu Čeredničenka. 8-0. 74. minúta, ukrajinský krídelník zakončil túto akciu s veľkým prehľadom. No a Spartakovci teda pridávajú 8. gól. A predsa len ešte môžu atakovať tú 10-gólovú hranicu. Uhlár bol bez šance, Jacovčania sa tam nedokázali alebo nestihli vrátiť a Čeredničenko bol prakticky úplne osamotený na zadnej žrdi a krásne, ešte raz musím povedať, s veľkým prehľadom zakončil celú túto akciu.
Pomohla mu ešte zadná žrť, od ktorej sa lopta odrazila do brány a Trnava vedie 8-0. Brigant. Tomovič. Brigant odzbrojený bukvajom. V 75. minúte stretnutia upravuje stav na... Lopta už bola teraz za čiarou, hádzovať bude Spartak. Tak domáci hlásateľ opäť pobavil tribúny. Nepostrehol, alebo teda už ani on nezvláda počítať tie góly. A hlásil teda stav 0-7 z pohľadu domácich. Grešák. Fanúšikovia Spartaka sa už bavia tu v Jacovciach a povzbudzujú svoje mužstvo tým známym chorálom To my sme Spartak. Brigant. Hladík. Grešák. Godál. Jao. Vysúva Tomoviča. Filip Tomovič poslal loptu priamo do rukavíc Mateja Uhlára. Ten loptu na dvakrát skrotil a môže vykopávať. Hľadá vpredu Martina Hustého, ale tu bude Godál. Grešák. Mihálik. Godálova lopta teraz trošku zahnala Hladíka, ale Trnava bez problémov pokračuje v útoku. Grešák na Jansa. Čeredničenko ide do voľného priestoru, šprintuje tam aj Jakub Majba, ktorý v 77. minúte ukázal veľmi dobrý šprint. Tomovič, Čeredničenko. Chcel nasadiť jasličky Bajzíkovi, to sa mu nepodarilo. Teraz Tomovič štrikoval rovnako cez Dalibora Bajzíka. Ani trnavský stredopoliar neprešiel cez kapitána Jacoviec. Teraz Mihálik otáča hru na druhú stranu, tam je Slavko Lukič. Grešákov, strelecký pokus tesne minul bránu Mateja Uhlára. Rozhodca Martin Dohal dáva domácim hráčom 14 minút pred koncom šancu vydýchnuť si. Za stavu 0-8 je tu občerstvovacia prestávka v 77. minúte zápasu. Spartakovci teda už môžeme povedať, budú hrať tretie kolo Slovnaft Cupu. To by bol asi najväčší zázrak v histórii futbalu. Ak by teda domáci celok ešte dokázal s týmto výsledkom niečo urobiť. Jacovce prakticky, dá sa povedať, nekládli nejaký odpor. Od prvej minúty bol Spartak jasne dominantný a ide za postupom do ďalšieho kola Slovnaft Cupu. Ale napriek tomu treba povedať, že tento rozšírený formát Slovnaft Cupu sa naozaj osvedčuje rok čo rok. Prichádzajú v letných mesiacoch a v tých úvodných kolách Slovnaft Cupu naozaj takéto futbalové sviatky pre malé kluby. Či už to je dnes dedinka Jacovce, kde je 1300 ľudí na zápase so Spartakom Trnava, alebo včera treťoligové Nové Zámky, ktoré vypadli so Slovanom Bratislava po prehre 0-2, ale zápas sledovalo viac ako 2000 divákov, čo sú teda fantastické návštevy a ukazuje sa, v čom je hlavný zmysel rozšírenia Slovnaft Cupu aj do klubov z nižších súťaží. Súboj Beňa s Hladíkom sa končí ziskom lopty pre Spartak Trnava. Brigant. Stále Tomáš Brigant, nabieha mu tam Grešák. Grešákov pás Majba nezachytil a Čeredničenko napálil loptu iba do domáceho obrancu. Tomovič. Tomovičov oblúčik hľadá Lukiča, ten vracia loptu do stredu pokutového územia, tam bol Peter Desat. Piterka odzbrojený Tomovičom, následne ale loptu získal späť pre domáce mužstvo. Tu bude ale Janso. Pavlovič sa k lopte nedostal, dopredu ide Čeredničenko. Mihálik. Mihálik. Loptu zblokoval Peter Desat a odkopol Marek Chrenko.
Hustý. Odzbrojený Grešákom a to bol veľmi nepríjemný zákrok domáceho útočníka na kapitána Spartakovcov. To určite nevidíme radi za stavu 0-8 z pohľadu domácich hráčov, ale Grešák je zdá sa v poriadku. Rozhodca Martin Dohal sa snaží dohrať zápas bez kariet. Čeredničenko na Jansa. Godál ešte raz Oliver Janso a Boris Godál. Grešák. Janso. Godál. Grešák. Tomovič otočí hru na pravú stranu, kde nabieha opäť Slavko Lukič. Brigant. Tomovič. Ešte raz na Lukiča, Trnavčania pokračujú v akcii po pravej strane, nakoniec Lukič centruje, loptu odhlavičkoval s číslom 9 Andrej Paulovič. Jansova strela zblokovaná Majbom a odkopnutá preč z pokutového územia Jacoviec. Janso. Trnavčania prišli o loptu, následne ju majú opäť pod kontrolou. Janso na Mihálika, tomu nabieha Čeredničenko. Mihálik si zobral loptu do stredu a vyskúšal strelu. Uhlár zakročil a bude z toho rohový kop. Ilia Čeredničenko bude centrovať do pokutového územia. Trnavčania povedzme opäť trošku pribrzdili po tom, čo strelili v krátkom časovom slede 3 góly v priebehu 5 minútovky. Keď sa presadí, počkajme si na tento Čeredničenkov center, Grešákovi nevyšlo zakončenie. Už jeden roh Grešákovi skomplikoval situáciu jeden z domácich hráčov. Takže v 65. minúte dával gól Brigant, potom v 69. Jao a v 70. minúte opäť skóroval futbalista z Pobrežia Slonoviny. Zatiaľ posledný gól sme videli v 74. minúte, jeho autorom bol Ilia Čeredničenko a uvidíme teda, či Trnavčania ešte zaťažia konto domácich futbalistov nejakým presným zásahom. Po rohovom kope im to nevyšlo, ale Trnavčania budú pokračovať v útoku. Ilia Čeredničenko iba ku Majbovi poslal loptu, hadzovanie pre Spartak. Godál. Brigant. Bavil sa Majbu a posiela loptu do Petra Desata. Ešte Bajzík. Spravil to šikovne, odkopávať od brány môže Matej Uhlár. Trnavčania zostávajú hore, vysunutí so štvoricou hráčov. Jao, Brigant, Mihálik, aj Čeredničenko. Nechcú dovoliť krátku rozohrávku domácim. Uhlár musí nakopnúť loptu, do ktorej pôjdu Beňo a Grešák. Lopta prepadla za oboch hráčov, ale aj s prispením faulu domáceho futbalistu. Už rozohráva Tomovič. Janso. Tomovič otočí hru na pravú stranu, kde je voľný Slavko Lukič. Hladík. Godál na Jansa. Ešte raz si zahrá Boris Godál. Grešák. Lukičová lopta na krídlo, kde je Privad Jao. Jao obišiel Bukvaja, Privad Jao, Čeredničenko. Lukič. Zbavil sa Okšu. Jao. Zobral si loptu do pokutového územia. Jao, Mihálik. Nedostal sa až do zakončenia. Trnavčania pokračujú v útoku, ale Lukič zrejme nebude už pokračovať ďalej, pretože na hracej ploche zostáva s krčmi ležať ďalší z hráčov Jacoviec. A myslím, že je to Jakub Majba, ktorý, už som spomínal, ešte v 77. minúte predviedol naozaj fantastický šprint smerom dozadu.
Teraz bude potrebovať ošetrenie. No ale ak sú to teda Krče, tak s tým už nikto toho veľa nespraví a Majba jednoducho tých posledných 5-6 minút musí odtrpieť. Beží tam už k nemu aj zástupca domáceho klubu alebo domácej striedačky v pozícii lekára. Hráči Jacoviec prestávku využijú na občerstvenie a budú sa snažiť uhrať posledných 5 minút dnešného zápasu, tak by ten výsledok teda možno skončil na číslo 8. Majba už je na nohách a odchádza za čiaru, zrejme sa ešte bude pýtať späť do hry, ale ako som hovoril, po tých Krčoch už to nebude jednoduché. Futbalista Jacoviec ale vyslúžil potlesk aj od trnavských fanúšikov, čo je teda určite sympatické. No a nasleduje rozhodcovská lopta, Slavko Lukič si loptu zobral a rozohráva dozadu. Grešák. Janso. Mihálik v strede úplne voľný. Tomovič. Grešák. Lukič. Brigant. Naviedol si loptu do stredu, ale pekne ho prečítal Piterka. Ešte je tu Tomovič. Filip Tomovič. Vysúva krásne Čeredničenka, ale do offsideu. Pekne to urobil teraz trnavský stredopoliar. Ilia Čeredničenko si nepostrážil offsideovú líniu. Rozohrávať bude opäť brankár Uhlár. Uhlárov cielený výkop na Andreja Pavloviča, ktorého odzbrojil Čeredničenko, ale lopta sa od neho odrazila za autovú čiaru, takže práve Pavlovič môže vhadzovať. Vybral si Hustého. Hustý vybojoval ďalší aut pre Jacovce. Beňo. Pavlovič. Bajzik ešte posúva loptu, ale iba na nohu Slavka Lukiča. Tomu nevyšla prihrávka na spoluhráča. Grešák mu v defenzíve pomohol. Tomovič má celkom otvorený stred ihriska. Vysúva Čeredničenka. To je prečíslenie Spartakovcov. Čeredničenko, Grešák. Grešák vyskúšal obstrel a krásne prepálil Uhlára. 9-0 v 88. minúte zápasu sa teda do listiny strelcov zapisuje aj Lukáš Grešák. Trnavský kapitán strieľa svoj druhý súťažný gól v drese Spartaka Trnava. Aj ten prvý dal v Slovnaft Cupe, konkrétne v minulom súťažnom ročníku slovenskej pohárovej súťaže, kedy sa presadil ako jediný pri výhre nad Borčicami v 3. kole. No a teraz teda celú tú situáciu vyriešil výborne. Pozrel sa, kde je brankár Uhlár a krásne ho obstrelil. Tak, dokážu Spartakovci v tých záverečných 3 minútach ešte pridať aj ten okrúhly 10. gól. Piterka teraz vysunul Pavloviča, domáce tribúny ožili. Pavlovič poslal loptu priamo do rukavíc Vantrubu a je tu ďalší break Trnavy. Jacovčania vzadu s päticou hráčov, Spartakovci v podčíslení. Čeredničenko vysunul Mihálika. Lukáš Mihálik. A Lukáš Grešák o minútu pridáva aj ďalší gól v 89. minúte, je to 10-0. Lukáš Grešák teda podobne ako predtým Jao či Ego v krátkom časovom slede strelil 2 góly. Marvinovi Egovi sa podarilo skorovať v 42. a v 43. minúte, ale u neho pravda, to už bolo skompletizovanie hat-tricku. Privat Jao sa presadil v minútach 69 a 70. No a Lukáš Grešák v 88. a 89. minúte. No a ďalší hráč Jacoviec v Krčoch,
Nevidím teraz dobre, kto to tam leží. Myslím, že Marek Chrenko. Alebo domáci kapitán Dalibor Bajzík. Jeden z týchto dvoch hráčov tam má teraz rovnako problémy s krčmi. A už nám beží posledná minúta dnešného zápasu, respektíve tej riadnej hracej doby. Uvidíme, či sa aj bude niečo nadstavovať, ale myslím, že Martin Dohal nebude trápiť domácich Jacovčanov dlhšie ako je treba. Hustý rozohráva na Beňa. Bukvaj, Hustý. Chrenko, Piterka, teraz domáci dobre kombinujú. A Martin Dohal ukončil zápas druhého kola Slovnaft Cupu medzi mužstvami TE Družstevník Jacovce FC Spartak Trnava s výsledkom 0-10 po prvom polčase, 0-4. Poďme postupne na to, ako tie góly padli. V 8. minúte otvoril skóre dnešného stretnutia Vako Čanturišvili, v 32. minúte, 42. minúte a 43. minúte skompletizoval hat-trick Marvin Ego. V 65. minúte zvyšoval na 5-0 Tomáš Brigant, po ňom sa v 69. minúte presadil Privadiao. Ten istý hráč sa do listiny strelcov zapísal aj o minútu neskôr. V 74. minúte dával na 8-0 Ilia Čeredničenko, no a v 88. a 89. minúte sa gólovo presadil kapitán Trnavy Lukáš Grešák. Uzatvoril skóre stretnutia na 10-0. Spartakovci teda poľahky a podľa očakávania samozrejme prechádzajú do 3. kola Slovnaft Cupu, ktoré sa bude hrať v septembri, konkrétne 2. septembrový týždeň. My vám samozrejme z tohoto zápasu prinesieme live stream. No a teraz sa s vami z komentátorského stanoviska už lúčim. Samozrejme, tak ako sme si už povedzme zvykli počas letnej prípravy, máme pre vás po zápase pripravený ešte jeden živý rozhovor. Takže nás ešte neopúšťajte. Ja sa s vami na dnes z komentátorského stanoviska lúčim a vidíme sa a počujeme pri ďalších zápasoch a programoch televízie Spartak TV. Pekný deň a dovidenia.